Naše mesto v spolupráci so spoločnosťou Novovital pripravilo minulý štvrtok pre všetkých, nielen pre milovníkov mäsových výrobkov, tradičné fašiangové podujatie. Fašiangová zabíjačka začínala už v skorých ranných hodinách, keď zubaté slniečko dávalo ešte iba prísľub krásneho slnečného dňa. V prvom rade máme obdobie fašiangov. Myslím si, že tradície zabíjačiek patrili aj k nášmu mestu. Samozrejme, doba sa trošku možno mení, ale my tie tradície chceme zachovať a ukázať aj mestským ľuďom, mestským obyvateľom, deťom, ako takéto tradičné zabíjačky prebiehali v minulosti. Samozrejme, na poobede dúfam, že už budú hotové výrobky, pripravené kapustnica a všetky dobroty a samozrejme pohostíme tých, ktorí si tieto tradičné výrobky chcú ochutnať. Tváril si sa pritom celkom tak domácky. Bol si niekedy súčasťou takýchto zabíjačiek? Určite áno, samozrejme u starých rodičov ešte v detstve. No a odkedy aj ja mám deti, tak pravidelne vždy sme robili zabíjačku aj my doma. Dobre, tajomstvo dobrej húrky a klobásky podľa teba? Určite srdce, dobré chuťové bunky a chuť pracovať, urobiť niečo dobré. Samozrejme, nevynechať z toho nič, čo tam patrí, lebo to robíme pre seba. Takéto od organizátorov veľa práce si žiadajúce hodovanie zorganizovali pre verejnosť prvýkrát v Lani. Prasiatka boli, keď dobre viem, 4 a vlastne sú to, čo sa tu z týchto prasiatok bude robiť, tak vlastne zo 4 prasiatok sa spravia tlačenky, vypečie sa slanina, budú sa robiť klobásy, jaternice a samozrejme zabíjačková kapustnica. Pre koho to bude určené všetko? Bude to určené pre ľudí, ktorí prídu ochutnať počas celého dňa a popoludní všetkých srdečne pozývame od 16. hodiny do športovej haly, kde bude taká fašiangová veselica spojená s ochutnávkami týchto špecialít. Máš taký pocit, že ľudia potrebujú takúto veselicu, respektíve decká, aby videli to, ako sa tie prasiatka rozoberajú? Myslím si, že je to dobré, keď deti vedia aj to, že to prasiatko niekde najprv žije, niekto ho vychová a proste sa musí pripraviť tak, aby sa dostalo k tomu konečnému predajcovi, ako to v dnešnej dobe decká len môžu vidieť v tých obchodoch. Takže vlastne sa pozerajú aj, ako sa robí klobása, ako sa melie to mäso, z ktorých vnútorností, čo sa dá využiť a tak. Mesiarom pri takom množstve mäska veru nebolo veľmi do reči. Hlavne, že práca išla od ruky. Dneska ráno sme tu začali, bolo 8 hodín, ale meleme zatiaľ len klobásy a tak, no. Ešte sa to len rozbieha. Dobre, aké je mäsko? Aké boli prasiatka? Prasiatka boli veľce pekné, vidíte sami, nie sú tosté, nič. Taká odroda, no. Ja som videla, že pán primátor vám už do toho gibicoval. Aké dával rady? Aby sme to čo najlepšie namiešali, aby to každému chutilo a aby každý bol spokojný s našimi výrobkami. Koľko plánujete spraviť tých klobás? Teraz máme tu okolo 70 kg. Zatiaľ sme v polovičke a potom sa to bude plniť a piecť, grilovať. Je predpoklad, že sa to dnes aj minie? Áno, všetko. Všetko sa minie. Postupne prichádzali aj deti základných škôl na exkurziu. Ako sa vám tu páčilo? Dobre bolo. Povedz úprimne, je to lepšie ako sedieť na hodine, nie? Je. A ako vyzerá potom taká zabíjačka? Čo sa robí ako prvé, vieš? Tak asi to, že sa pripraví to prasa alebo to zviera a zabije sa. Pripraví, zabije a potom? Potom sa spracuje to mäso. Zabíjačku si ju zažil niekedy? Jasné. Kde? U nás doma, keď sme mali všelijaké príležitosti a v škole ešte. A odkiaľ si? Konkrétne z Dvorov. Z Dvorov, no dobre, tam určite zabíjajú tie prasiatka, hej. A čo hovoríš na túto mestskú zabíjačku? Príjemná atmosféra. Pedagógovia poňali túto možnosť ako výbornú príležitosť na netradičnú vyučovaciu hodinu. Uznajme si, je stále menej domácností aj po dedinách, kde sa takáto tradičná zabíjačka ešte praktizuje. Naša mládež má teda stále menej možností zažiť tieto zimné zvyky našich predkov. Robí sa to tu už od rána a na poobede teda budú hotové tie výrobky. Koho čakáte po obede tuto v Miléniu? Jednak samozrejme deti, tie prichádzajú počas celého dňa a na poobede všetkých novozámčanov prichádzali rodine s deťmi, prichádzali starší ľudia, tí, ktorí naozaj tie tradičné chute opäť degustovať, ochutnať a cítiť sa pri hudbe dobre. Po fašiangovom hodovaní nasleduje 40-dňový pôst. Primátor nášho mesta si to v Lani vyskúšal na vlastnej koži, teda podľa vlastných slov vydržal bez mäsa celých 40 dní. Poviem otvorene, že v Lani som si to pôstne obdobie vyskúšal.
Nepoviem, že vychutnala, naozaj vyskúšala, nebolo to vôbec jednoduché, ale vydržal som a neviem, či sa mi to tento rok podarí. Na mestskú zabíjačku zavítali aj žiaci súkromnej spojenej školy nášho mesta. Deti a ich učitelia mali veľkú radosť z toho, že sa vôbec prvýkrát stali súčasťou takéhoto podujatia. Dostali sme pozvanie dneska, že sa tu koná pri hale Milénium zabíjačka a tak v rámci vzdelávania žiakov sme sa prišli pozrieť na to, že ako to funguje na takej zabíjačke. Čo poviete, ako sa vám tu páčilo? Čo na to hovorili detičky? Deťom sa to páčilo, nakoľko majú radi všetky tie produkty, čo sa týkajú zabíjačky, od klobásy počnúť cez všetky tie fajné meskáže a aspoň si to mohli naživo tak pozrieť, že ako sa taká klobása vyrába vlastne. És van tetszik a husi? Igen. Jöttél megnézni? Aha. Itt van. Ott van. Pani učiteľka, je to výborná, netradičná vyučovacia hodina, kde deti môžu spoznať aj tento svet. Čo vám na to hovorili detičky? Veľmi sa im tu páčilo. Ochutnali špeciality, ktoré sú viazané k zabíjačke, takže myslím si, že veľmi dobre využitá vyučovacia hodina. Podľa mňa bolo celkom v pohode a páčilo sa im to celkom. Nevadí ti teda krv, mäsko? Nie, zvládnem to v pohode. Ja som veľmi spokojná, ja som nadšenec takýchto tradičných podujatí, pretože dnešná generácia potrebuje, aby sme sa vrátili do minulosti, aby sme si pripomenuli to, čo bolo pre našich predkov prirodzené kedysi. Ktoré triedy ste priniesli na toto podujatie? No, mali sme tak rozvrh, že sa nám podarilo priniesť obidve 8. triedy. Sú to deti, ktoré už nemajú problém ani prejsť a ktoré už aj vedia trošku rozprávať, ktoré vedia doma zreprodukovať a už aj čo to zažili aj možno vo svojich rodinách. Čiže môže to byť netradičná vyučovacia hodina? Určite, napríklad dejepisu, alebo občianskej náuky, alebo aj vlastivedy napríklad. Myslím si, že na toto je to dobré. Tam sa učia aj tradície, aj kraje, rôzne zvyky v krajoch a na Slovensku. Takže myslím si, že k tomuto je to veľmi dobrá názorná ukážka. Všetka tá príprava vyústila v poobedných hodinách do milého pohostenia všetkých záujemcov. Od 16. hodiny čakali Novozámčanov ochutnávkami tradičných zabíjačkových špecialít v športovej hale Milénium. Určite. A nie len v Nových Zámkoch. Ja si myslím, že všetky naše obce a mestá potrebujú akcie, ktoré stmeľujú ľudí, ktoré vytvárajú komunitu, ktoré vytvoria priestor na to, aby sa ľudia zišli neformálne, bez negatívnych emócií, bez kritiky, aby sa zišli pri voľnej, príjemnej a priateľskej atmosfére a zábave. Takže veľmi to oceňujem, že mesto ponúka takýto priestor a dúfam a som rada, že každý rok obyvatelia mesta sa viac zapájajú do takýchto akcií.